sa jeden dobrý deal za dobré prachy, takže tankujem a idem do Surín. Serus Suri sa tu vraždí, pije, Horst Fuchs povedal, pre dobrý deal musíš ísť aj na kraj svet. Biznis je biznis! Tady mám Tikolajo, ale NK z Japonska, bronzový, 18, šířka 8. Ale to prostě bude sedět, jo, já to čekuju. 240 SX Cabrio. 240 SX Cabrio, čo som ani nevidel ešte naživo. Je tam zábráško! Wow. A čo, napereme toto do tohto? Fun cars. Huh? Fun cars. Jo, ja. Really fun cars. Kokos, toto je rodinný vůz. Budem vidieť úplnú piču cesto. Nice. Gotta get a new exhaust. To pičovina, že tam dole. A je to doma. Takže poďme sa pozrieť na tieto rimsy, ako to vyzerá. Ty kokos, to je tu zabalené jak šaty. Vyzerá to good. Hop. Ja som sa bál, že mi neprídu, pretože som ich objednal a príchod bol 3. mája. S tým, že 3. mája exportujem auta. Ale chlapci boli zlatí, poslali mi to. Idem domov na prázdno, bez disku a bez peňazí. Zalamečky, za štanglička, je malokarpatská z Kanady. Limček je tu tiež, s kravatkou. Červená k Sylvii. Hop, nechcem to odreť, lebo ukáž, ako to tu bude vyzerať. Neutekaj. Bude to na tej biele lepšie vyzerá tá Hyper Black. Mám 45 dní na rozmýšľanie, či predať tieto Aldany, či Japany, či NK. Neviem, ak ťa niečo napadne, tak potom mi napíš, že drp, som nechcel. Kolesa, ďalšie kolesa, to sú nisaňácké, tu sú disky. Takže ako vyzerá Carga izba? Tak pretože už to mám roztriedené, čo ide do lietadla, čo ide do auta, alebo kontajner mám kúpený celý. No a ja zajtra nakladám auto. A problém je, že potrebujem mať prázdnu nádrž. Čakám a vozím sa, kým klesne ručička. Ešte pár vecí, čo by som možno ukázal. Sere má toto, táto folia tu je odlepená. Ten interiér je v podstate dobrý. Ja som vymenil ten volant. Ten automat je dobrý. A hlavne tu v Kanade, keďže sú tu samé zápky, kolóny. A inak tu v podstate tomu nemám čo vytknúť. Možno svetla, pretože svetla svietia fakt slabo. Je tu optetronové podsvietenie. To v roku 96 bol v podstate unikát. A práve som pustil autobus, takže mám dobrý skutok. Praši, čau. Dobré ráno prajem z Vancouveru, lebo zase prší. Ja tu ukážem, ako som napratal, pretože 3 gumy. Napratal som na zadné sedačky, neviem ako. Vlastne viem, že to je rodinný vůz. O 3 inče. Úplná fullka, no je full house. Veci, ďalšie koleso. Milión kokotín. Takže berem ich do portu, do warehouseu, kde sa budú nakladať na kontajner, kvôli covidu tam byť ja nemôžem, takže som s nimi dohodol, že mi pošlú nejaké informácie a fotky. Potom musím ich z auta odhlásiť, vrátiť značky a auto export car from Canada. Origo z prvej ruky. No tu niekde už by to malo byť 3 minútky, tak som vyzerá to tu taká factory zone. Sme tu, World Cargo. Vyzerá to tu jak v Bratislave pri Dunaji. A uvidíme, jak to bude pokračovať. Ja musím ísť s masnou tyčou. Hodinku pre druhé. OK, bereme nafullovaného Lexusa. A piče, červená. Autá sú tu zaparkované. Hodím značky. Here's a small dent. Oh, there's a couple paint chips right here. Yeah, too. here on the front bumper. Okay, You can see it. that's this. Bird shit. A už auto prenechám túto chlapcom, čo si mi. Takže Red Gang pôjde do sveta. Dúfam, že tie auta vôbec prídu. Kľúčiky, insurance, Hamburg. Take care of my car. OK, see ya. Najzložitejšiu časť normálne z tohto mám za sebou. Čakal som, že to bude exporting, ale vôbec nie, bolo to zrušenie registrácie, pretože rušil som
auto ako other, to znamená, že tam není možnosť exportu, tak to dali ako other. Už sú obidve vehicle registration zrušené a je to dan, takže tu sú papiere a ideme ďalej. Takže 10 bodov pre toho, kto si zabudol a stratil kľúče. Kamož už ma vyhodil, registration zrušené, auta odovzdané, všetko dán. Idem si otvoriť dvere a kľúče sú s kľúčami od Lexusu, takže sa nemám ako dostať domov. Akurát na tomto som zlyhal. Kavalérie. Serus, nedeľa večer a odchádzame pre Red Gang. Išli sme celú noc, dali sme si iba kafe. Vôbec neviem, ako to bude. Neviem, kam idem, dostal som adresu, ale go big or stay doma. Finally here. Teraz čo? Toto vykladá a niekde to tu bude. Tu je office. Dobre, vôbec neviem, kam mám ísť. Bol taký Poliak, ktorý mi poradil. Poď som asi rúško, čo nemám. Hi. Can I ask you? Takže to ešte bude sranda. Dobre. Prvá vec. Vôbec týpek nevedel, o čo sa jedná, dal som mu všetky papiere, niečo našiel. Mám tu čakať, neviem, koľko tu bude trvať vôbec. Thank you. The Nissan, the battery is dead. Is dead? Yeah, from the Lexus not. OK, Lexus is working. Yeah, Lexus is working. Toto som nečakal, že tu bude. Odpadol som. Normálne som z toho šťastný, rozčarovaný. Braško, je to tu, normálne to je v kuse. Martin zloží vozíky. Čo naštartuje to? So všetkom bol problém, pretože je nízke a trošku sme žuchali korbu aj auto, spodok. Ale dole, keď to pôjde lepšie. Dáme sem veci. Môžeme dofúkať inak aj koleso. Inak dofúkať aj koleso, pôjde to vyššie. A budeš mať na videu svoju holú riť, vieš o tom. Nedávaj sa, Dobre to je. Toto je šikovný chalan, tento Martin. Drb. Pozriem to takto. Babi, volajte a píšte mu. No vrát, dopredu, dozadu, necháme tak. No, to ti potom vysvetlím. To je na dlhú debatu. Bum. A je to. Balíme to, ideme domov. Ok, takže ďalší krok je ísť sem. To je colná kontrola, nazvem to tak. Treba tam odovzdať kúpnu zmluvu, treba tam odovzdať všetky papiere od špedičnej firmy. A malo by sa tu buď platiť predcelenie tu alebo na Slovensku. Na to existuje taký dokument, ktorý je, tu sa otvorí a tým, že prídem na Slovensko a prídem na colnicu, môžem si vybrať, ktorú chcem. Ja si vyberám Púchov, nevyspatý. Dali mi takúto pičovinku, začne to blikať ako vo fast foode, ideme domov. Už mi tento fast food blikal, tak teraz musím ísť zase sem. Now you have to pay the safety for that. 586 euro. When I finish T1 in Slovakia, the money give me back or what? Yeah? Okay, but it's only safety that you don't take your cars and run away. Okay. This one. Zaplatil som 585 eur, to je transportný dokument, ktorý sa musí ukončiť na slovenskej colnici, kde sa bude vykonať predsvievanie. To som zaplatil, počkám na papiere, trvalo to cca 2 hodiny. Dobrá rada je asi vopred napísať tomu agentovi a myslím si, že to vie celkom pekne urýchliť. Zobudím Martina a môžeme ísť ďalej. Dúfam, že to trošku helflo. Martin, vstávaj! Martin, vstávaj, štartu, ideme! Martinko, zlatíčko, vstávaj! Si tak princezná teraz. Trošku to tu čochli. To koleso je úplne prázdne inak, ale to je v pohode. Furt je na tom Instagrame ten chalandu. Čus. Bude mi smutno.